Povedzte mi prosím vás, prečo každý jeden novodobý slovenský moderátor alebo zabáva, či je to Oský, či je to Štrba, či je to tento skurvený Totka, prečo každý je tak strašne neprirodzený a má takú potrebu afektovať? A máte v sebe tú žhavosť. Štrba, Totka a Oský, vy ste, prisahám, proste máte rovnaký typ postihnutia. Na silu, ukričaný, afektovaný, nekľudný. Hovoríš si, hop, tu asi nemám A čo to je? To je výživné, to je kvalita. To je... Proste afektovaný, ukričaný, blonďavý, otravný kokoti. Potrebujeme moderátora. Zavolajte niekoho z tých postihnutých, blonďavých kokotov. Toto naozaj skutočne, Totka, bola reakcia vhodná tomuto vtipu? Ty si, prisahám, jediný človek, ktorý sa kedy zasmial na niečom viacej ako Viglašská.